Milí diváci TV Floristika, vítame vás na výstave Svadobné dni a beauty na nitrianskom výstavisku Agrokomplex. Tieto 2 dni vo februári patria všetkým, ktorí sa chystajú povedať si svoje áno a pod jednou strechou tu nájdu všetko, čo k dokonalej svadbe patrí, od svadobných šiat, obrúčok, cukrárov, kaderníkov, vizážistov, barberov až po kvety. Aj v tomto roku časopis Floristika usporiadava kvetinovú show v spolupráci s veľkým obchodom Curel. Ujal sa toho florista Peter Vacula. Peťko, čo si prichystal? Dobrý deň, tak ja som si pre vás prichystal tento rok 3 veci. Budeme mať 2 svadobné kytice a 1 gratulačnú kyticu na svadbu. Všetky sa budú niesť v bielom duchu, takom naturálnom štýle, aby sme si vlastne uctili tú prírodu. A budeme to niesť v takom jarnom duchu, čiže budeme používať narcisky, tulipány, irisy, iskerníky krásne. Teraz vlastne všetky tie kvety, ktoré nám budú krásne na jar kvitnúť. A ešte by si mohol prezradiť, že čo si nevesti v tomto roku najviac želajú? Takže nevesty v tomto roku najviac, myslím si, že stále panuje trend v tých gulatých kyticiach, čiže nevestičky idú, ale už pomaličky sa postupne prepracovávame k tomu, že siahajú nevesty aj k trošku odvážnejším veciam, ako napríklad sú brotej v svadobných kyticiach a myslím si, že nevesty budú čím ďalej tým viac odvážnejšie a budú si želať aj takéto iné veci. A sú aj nevesty, ktoré chcú kvetinové šperky? Áno, máme zo pár takých neviest, ktoré chcú aj kvetinové šperky, ale väčšinou to je skôr tak akože doplnek, že má aj svadobnú kytičku a robíme nejaký hrebienok do vlasov alebo čelenku, čiže skôr asi takto to riešia. Ako aj po iné roky, aj v tomto roku časopis Floristika pripravila súťaž Svadobný šperk roka 2020. V tomto roku prebieha už 3. ročník. Kvetinová show so svadobnou tematikou a to nás prevedie florista Peter Vacula. Show pripravil časopis Floristika v spolupráci s veľkým obchodom s kvetinami Curel. Peter, ahoj, zdraví ťa, vítaj u nás na pódiu.
Výstava Svadobné dni a Beauty si už na kalendári výstav vybudovala svoje pevné miesto a ani tento rok nesklamala a my sa tešíme znova o rok.